Dobrý deň, dámy a páni. Nachádzame sa na jednom z najkrajších miest, ktoré sa nachádzajú na železniciach Slovenskej republiky, a síce v železničnej stanici v Svite. Túto stanicu dal postaviť ešte Tomáš Baťa a dnes môžeme povedať, že je kompletne zrekonštruovaná. Nie len, že bude plniť naďalej úlohu ako železničná stanica pre cestujúcich, ale vznikne tu po dohode s mestom pravdepodobne aj kultúrne centrum. Rokovania vraj prebiehajú a ako môžete vidieť za mnou, tak je tu naozaj jeden krásny priestor, ktorý je možné využívať na kultúrne akcie, a za nami sú vidieť tiež zrekonštruované výtraže. Rekonštrukcia tejto výnimočnej železničnej stanice je súčasťou rekonštrukcie trate Poprad-Lučivna, ktorá je už takisto hotová. Táto rekonštrukcia predstavovala 13 km dlhú trať, ktorá bola zmodernizovaná za vyše 140 miliónov eur. Vďaka tejto rekonštrukcii je táto trať dnes postavená, respektíve dimenzovaná na 160 km za hodinu, čo veríme, že v budúcnosti bude štandard na celej severnej trati z Bratislavy až do Košíc. Postupne sa nám počas tohto roka podarilo podokončovať aj rôzne vyvolané investície, ktoré táto stavba so sebou priniesla. A dnes sme tu len na chvíľu, ale táto stavba si určite zaslúži aj väčšiu slávnosť a dúfam, že sa o pár týždňov vrátime a odovzdáme túto stavbu tak, ako sa slúši a patrí mestu Svit a jeho obyvateľom. Ako som povedal, prebiehajú rokovania s mestom o vytvorení kultúrneho centra, avšak budova potrebuje viacerých nájomcov, takže dovolte mi týmto aj vyzvať obyvateľov, podnikateľov, ak by si vedeli predstaviť akúkoľvek prevádzku v tejto krásnej zrekonštruovanej budove, tak Železnice Slovenskej republiky to s radosťou vítajú.